Čaute ľudia, zdravia si Snaperixix a sme tu znova pri našom Skyrime. Je to 7. diel myslím, že a skončili sme niekde tu. Ja som to do dielu dosť dlho nehral. Ja som to tej dni vôbec nehral, ani som sa do toho nepozeral. Môže to byť tak 2 dní. Je a ja mám znova. Som nezvyknutý na túto myšku, momentík. Pomôže toto. To asi moc nie. Dobre, takže. Nahneva táto myška, takže dáme si ešte ovládaní. Asi to tu nenájdeme citlivosť myši. Je to bolo nastavenie ovládaní, vravím. A to asi naozaj nebude. Systém. Takže dobre. Momentík, ja si to ešte skúsim takto. OK, teraz je to lepšie. Momentík, to na to ešte budem si zvyknúť. Ešte od minulého dielu som za toto nejako nedostal. A teraz neviem, či ideme správne, alebo ideme zlým smerom. Prohľadať Augbír, to ako vážne. Je, ja som ho zastrelil až niekde sem. Takže ja som niekde odtiaľ to musel prísť. O, tak, ďakujem. Utrhaná knižka, očarovací aparát. Čo je toto zač? Odčarování, kapie novice, to nejdeme dobre. OK, takže všetko, čo potrebujeme, máme. Čarované, ešte si dám očarovať, alebo vlastne nemám s čím, takže si to nedám očarovať. A... Hahaha, hlupák. Dobre, dobre, ideme. Tady to sme, tu sme išli už, nie? Či? Hej, tady to sme už išli. OK, ďalej ešte taká super správa teraz nedávno sa mi podarilo opraviť, no, opraviť s... Dobre, idem. Sprevozniť Sony Vegas, ale nie z násku tak, ako som to dúfal, že pôjdem z násku v pohode, ale... deviatku. Takže už sa bude dať super upravovať videa, len ten, toto CS-ko, čo som teraz natočil, to už bude teraz vlastne, vy to budete mať natočené. Ja to tam zrovna teraz dávam. Takto. Hľadať kostlý vec. Tak hlúpak, jak sa vás snažil zničiť, ale nezničil. No. To. No. Takže budem môcť, jo, prepáčte, som teraz trošku na to zabudol, ale som rozmýšľal, čo ďalej budem hovoriť a trošku som zabudol rozmýšľať, ako to poviem. Takže... sme už boli, nie? Ani to som ešte nebral. Je, ja sa musím sústrediť na hru a týchto hlupakov, čo sa tu snažia mňa zničiť a čo im brzde o kosti. Poviem, čo ma tu dosť nedivá. A ja som niekde skončil, ja som vám niečo rozhovoril. Ja s tým Sony Vegasom, jasné. Ale keď to upravím v tom Sony Vegase, tak to má strašne veľa, ale strašne nehorazne veľa, to zabera miesto, takže to vždycky ešte budem musieť prehnať Windows Movie Live Makerom, aby sa to trošku zmenšilo. Zatiaľ zistil, že to celkom pomáha, takže to je cool. A celkom ste si mohli všimnúť, ak ste to už pozerali, že sú tam také celkom, že tam sú už nejaké tie efekty, ktoré sú fakt unikátne. Ešte som nedorobil efekty tam úplne dokonale, že by tam boli nejaké úplne perfektné efekty, to znamená, že sa tam samozrejme s tým zaučam. Nie je to nejaké ťažké, ako to všetci hovoria, že to je proste brutálne ťažké, že to nedá spraviť, alebo niečo podobné. Samozrejme, on to je relatívne ľahké, ale... ale asi ešte ide prileť na tú druhú stranu radšej. Ale ako som chcel povedať, tak mi dochádza výdrž a ja sa budem si obnoviť. To mi vlastne neobnovil týbe na druhom určite. Ale treba sa mi to naučiť, to ešte chvíľu potreba a potom to už bude v pohode. Je len na divokých, teraz som bol zrovna prepadnutý celkom drsným útokom, čo ma dosť nahnevalo. Nehnevalo ma to úplne nejako, že by som prestal hrať divoké. Samozrejme nie, ja som už zvyknutý, že na to rozbije na divokých, ale toto už som mal točnú armádu, tak mi ju rozbili. A bolo to vlastne v noci, takže som sa nemal ako brániť, ale šľachti sa som poslal kamošovi, pretože som iba tak, že sa nevyhrával, že nech spodne a našťastie som ho tam poslal a neprišiel som o ňo, takže na divokých je to v pohode. Zatiaľ, no tak aspoň vymením
Sekery a do dvoch týždňov to by sa teda bude spieť všetká tá armáda, takže to je, nie je to až taká nejaká tragédia, ktorá by ma stála život na divokých, ale to je také momentík. A toto viem ako funguje, takže treba si nabindovať tabulátor magie ževy. Dobre to hovorím? To bolo dobre. Teraz ešte zistí, čím sa to dávalo. Alt? Ne. C? Ne. Ne. On sa to niečím dávalo, ale... Á, jasne, Z-kom. Takže... Bež, bež, Forrester, bež. Okej. Dobre. Vážne, to čo tu je? Už som zľakol, že to niečo sa ma proste snažím napadnúť. Je, a ďalej by ste sa pýtali, ako robím tieto gule. Takto. To musím hodiť, takto. Takto. Ako ich robím. Takže... Nedovedenosti. Dajte si dovednosti. Nedovednosti, fuck. Tap. Magie. A pozrite si v ničení. Či máte toto ohnivú strelu. Môže to byť aj z iskrenia, alebo proste z kadejakého iného kúzla. Tak to sú tie strely. V základe máte, myslím, že plameň dostanete aj iskrení. A potom sa dá u jedného obchodníka, sa dá, táto ohnivá strela sa dá zakúpiť, čo to už je učeník a berie celkom dosť veľa, takže oplatí sa vám zakúpiť. Ja potom tam o mnoho ešte lepšie kúzla, ale zase nemám toľko kúziel, nemám toľko peniazí, aby som skupoval proste kúzla, ktoré vôbec nepotrebujem. A vysúkam si ešte rukavy, vysúkam si rukavy, preboha. Dám si rukavy, chápete ma, čo chcem povedať? Čo toto? Je to nefunkčné, takže to je dobré. Ježiši Mária, neviem, či sa miečička, alebo čo sa to robí. Neviem, či sa deje s mojim telom. Tak okej, okay, tak ideme. Chodí takto po bokoch, aby ma sa... Aby... A nie, tu by si to pliať živa takto. Nezničí nás to. Haha, a to by nám to bolo, tak je to chvíľ. Ne. Ježiši Mária, netrafíš ma. Glupák. Ježiš, koľko ich je. Ledovcový pavúk, jeden debilný. Dochni, ste tu ešte niekto? Dobre, prežil som to. A vy nie, dobre. Veľký pavúk. Ok, zlato, ďakujem, môžeme ísť ďalej. A... Presne tak, ideme si doplňať. Ešte musím oddať oboj stranu obnovu. V pohode. Dobre, takto trošku sme si to... No, ale odkudu vynikajúci. Tie sa dajú fajne predať. Tak, kokon z vajíčky. OK, pozbierame. Tu sa ešte prebijeme. Ešte predtým, než tam vlezieme, lebo tam bude pravdepodobne, tam budú silný, takže si dáme ševý. No, zvýšadné, neutuchajúci síla, to by išlo. Otevřít. OK. Či tu není také závažné. Zatáhnuť za řetes. Ďakujem. Toto práve neviem, čo tu na... Ako to funguje, toto, neviem. Si už nepamätám, ako som to tu prechádzal. A tu z... Odtiaľ to vyjdu, ty je to. Ty sa nemusím bať. A keď ja tu príjem, tak tu bude odkaz. Jasné. A ten napíše, že úkol je splnen. No, jasné. Sebrat. A teraz by tu niekde mali vyliezať tí hajzli. Prohľad urna. A tak toto je vlastne hlavná línia, myslím, že... Ja si to už nepamätám, ale to zaujímalo byť hlavná línia, akorát čo, že by mnou dílí sa to tiež robil. Ja som to hral aj za niekoho konkrétne, neviem či za cisárskych alebo za tú legiu. Za legiu. Je cisárska legia, alebo za tých druhých, božné hávy. Za cisárskych som to hral, jasne, už si to spomínam. Vždycky zoberieme z truhly niečo. Celú ale ešte to nie. Ne, toto potrebujem. Zlato. Húl Jisker, to predám. Ok, to sú proste epické peniaze, ktoré si poberieme. Je peniažky. Tak, bereme. Načerujeme si toto trošku. Ako neviem, na čo som mŕtvým elixíry života, ale dobré. Epicky sa ich snažia zachrániť, ale dobré. Takže tu asi moc taký už nič není. Čo som stlačil. Tak, aj si to zasuniem zatiaľ. Zasuniem. Viete, čo som tým myslel? Na nič nemyslíte, ne.
to niečo také, čo by mi mohlo pomôcť v boji proti ostatným. Alebo nie. Ustengrau. Dobre, ideme ďalej, ideme ďalej. Fú, a natáčame rovných 10 minút. Teraz to už mám odstopnuté. Teraz mi neprejdete cez rozum. Pretože som boss. No. Dobre. Ideme ďalej. Ježiši Mária, toto sú za cestičky proste. Ideme takto. A použiť páka. No rýchlo. To sú nejaké epické. To sme vykrádali, to si pamätám. V minulom dieli. Ale nevykradli sme to všetko, pretože som slepý. Typický ja. Prohľadurná. Ne, my sme to vlastne vykradli, len... to hráme znova, takže... Tu máme znova penízky. Sice je to také trošku... Trošku, že sa mi tu dvakrát spawnili, ale to je normálne. To je Skyrim. Je to bug hry, takže ho využijeme. Ale nie, to je veľa bugov, ktoré využijem. Čo je toto? OMG, čo je toto? Som ešte nevidel. Ok, tak poďme niekam, rýchlo. Ne, tu sme boli tiež, ne? Uvidí, kade som prišiel. No, my sme vykradli vtedy toto. To druhé sme nevykradli a teraz nájsť cestu vonku, pretože tu viem, že budú 4 cesty. Toto vedie niekam. To vedie do tej miestnosti. Tak tady to sme museli nejako vystaviť. No jasné. Tady to. Si. Keď nie, tak sa poďme obesiť. Človek ešte, aby si pamätal, kade prichádzal. Ok, prázdne. A tady to sme prichádzali a neprichádzali sme z tejto strany, ale z tej druhej strany, to sme ich odstrelili, to si už pamätám. To si už pamätáte určite aj vy. Ježiši. Slúbil tvar lečení. Dobre, ďakujem za peniažky, je tu ešte niečo, čo by som mohol vykradnúť. Hodím to. Som videl s týmito debilinami takú kulovú paródiu. Ale odkaz vám na ňu nedám. Ale... Dám asi odkaz pod video, ak ju nájdem ešte. Ale nejde mi to rozoberať, to si už keď tak pozrite, veď na Skyrim je vlastne veľa parodia, nejde mi to rozoberať, to by bolo trápne, ja neviem tak vlastne rozoberať tie parodie, takže máme úroveň 5. Čo ideme ďalej robiť? Splnili sme toto, poďme trošku spraviť tú hlavnú líniu. A zrovna mi začína zase trebať na vecko, takže ja asi na chvíľu zbehnem, to je odporné, tá potreba sa vždycky hlási najviac, keď natáčate. To je odporné. Jak ja to neznášam. Doj si. Ja nie som ty, ty pes. Oh, oh man. Ok, oh, jak sa proste snažíš dobiť. To trošku ti... Ne, toto nie. Ne, ty ideš proti mne. Tak, toto ti nepomôže, kde si? Oh man. Hromadka popela. Mohol som ísť hneď do nich, ale to nevadí. No víc, nič. Tak, a tie tu niekde sú. Celé válečné kladivo alebo niečo podobné. Niekde som ho tu videl. Víta, tu je. Krumpač, to zrovna nepotrebujem. On je hrozne ťažký a... Ja ho teda takto nevyužijem. Keď som to hral predtým, tak som dosť využíval krompáče na to, aby som si hľadal tie rudy a podobné veci, keď som nemal peniaze. A ja si na chvíľu odbehnem, takže... Na momentík, za momentík som späť. OK, som naspäť a my sme tu mali nejakú... Keď som tu bol, tak som tu videl nejakého vlkodlaka, ktorý nás akože zabil, ale to bolo len... Videnie, takže som naspäť a je to až nehorázne, čo dokáže človek vyprodukovať vo svojich črevách, to normálne neuveriteľné. Ale vraťme sa naozaj teraz k Skyrimu a nedristajme tu o blbostiach. A poďme dorobiť túto úlohu, na čo... Ježiši Mario, mne to ide iba V a SD, takže to je blbé. A ideme do Vararova. A no, tak, a ideme. Momentik, keď si už počítam, koľko tom som bol. OK. Tak a mám to. Ne, ešte si tam niečo potrebujem dorátať. To znamená, že... Dobre, OK. Takže budeme vedieť už, kedy končiť. Lebo to mám s hodinkami a ja som si ich zabudol vypnúť, takže... Trošku som si odpočítal stopiek. Čo som si zapamätal. No to radšej zložíme, lebo títo sú hajzli.
O, dobre, mňa to nezaujíma, nebo ne? Ale toto máš jednu jablčku zelenešku. Ježiš, to je pes, čau pes. Ty si fes pán. Au, fof. Fof. Fof, fof. Prav. Zabrieš. Brechni. Presne tak, ďakujem. Uspícího obra. Ideme tam. A ideme ich úplne vypáliť, ale nie. Neviem, či je v tomto úkole. Neviem, či ich tam nebude treba doniesť alebo niečo také. Podkrovný pokoj. Attic room, eh? Máme. Well, we don't have an attic room. But you can have the one on the left. Dobre. Viem, o čo ide, to viem, o čo ide. To mi je jasné, to som už robil. Oni tu na mňa potom vyskočia. To treba ísť spať. Dajme 8 hodín, nech to je efektívne. Tak, áno. 8 hodín sa najlepšie spí, aj keď 10 hodín ešte lepšie, 12, čo to poznáte, nie? Ale nie, 8 hodín treba sa na poriadny odpočinok. Teraz na mňa proste niekto vybehne. Ale nie, ja žijem. Hodne som o tebe slyšel, niektorí ľudia říkajú, že si drakorozen. Nie, nie som. Mám dojem, že tohle. Mám zaujímať. Pojď za mnou. Nejdem, zabijem ťa. Ale ne. Neviem, neby sa to ešte zišlo uložiť. Neviem, či F5. F5, tak, dobre. Takže tak. Ja si tuším niečo. Poriešim, počkaj. Ja hneď tam budem. Prísady. Ne. Dobre. Skončiť alchymii. Tak to budem musieť urobiť osobitne. Takže tap. Inventář. Prísady. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Určite sa pýtate, prečo toto robím a na to vám odpoviem tak, že ja si potrebujem spraviť trošku alchémiu, tak si to robím takýmto spôsobom, že to zjem vlastne. Keby, je trošku nedomyslené, že si to zjem. Ale ešte zjem a zistím, čo to robí. Je to celkom múdre zjesť to a nevedieť, čo to spraví. Proste zjeť babučie oko a tak na Minecrafte je všetko možné, aj na Skyrime, ale je to trošku od veci. To si trošku pokradne, aby sme mali čo predávať. Tak to ďakujem a ideme. Juchu, daj. Všetko si zrejme myslí, že patrí k drakorozením. Dúfam, že si nemýli. Né, ja nepatrím k drakorozením. Čo to musím mať pravdu. Áno, tak. To dúfam, snad to uvidia, že nebudeš nieco brať sa brnú. Co po mne chceš? Prichádzam pro ten rok. Bezlém. Mám, že pokud taking it was the only way I could be sure this wasn't a Thalmor trap. Dobre. Pokračuj, poslouchám. Like I said in my note, I've heard that you might be Dragonborn. I'm part of a group that's been looking for you. Well, someone like you for a very long time. If you really are Dragonborn, that is. Before I tell you any more, I need to make sure I dobre, toto ma nejako extra už nezaujíma, ale prežijete to so mnou, nie? Počúvať. Takto. If you don't trust me, you were a fool to walk in here. Nie, ja som mal na to, hore. No, neviem. You remember what most don't. That the Dragonborn is the ultimate dragon slayer. You're the only no, mňa to nezaujíma, ty vole. By devouring its soul. Can you do it? Can you devour a dragon's soul? Okay. Good. And you'll have a chance to prove it to me soon enough. Brzy mi. Upezem. Kto mi tedy tajíš? O, dobre. Dobre, mňa to už nezaujíma. Ja som to už raz čítal. A vy si to samozrejme zahráte. Ja viem, že si to zahráte.
jasne, jak bláznivé to zní. Ne, mne sa s tebou nechce písať, si odporná, vypadni, neviem sa na teba pozerať. Ne! Do obrazu, poď pred obrazu. Tak, teraz sa môžeme rozprávať. Je mi jasné, jak bláznivé to zní. Ne, to je jasné. Dobre, mňa to nezaujíma. Dobre. Kam máme tady nám bieža jednu, nech to je rýchlo za mnou, mi sa to nechce. Tak vzúru na draka. Keď toto proste... Proste prázdna truhla, pozerajte. A naraz... Naraz je vystrojená proste v tej truhle, to je cool. To sa mi ráta na Skyrim, to je proste... Epic. Tak ukradneme si ešte vecičky. Toho tu má veľa. A... môžeme... Mohli by sme teoreticky už ísť, len si to trošku ešte poberieme. Prst dobrá, tak, ďakujem. Ďakujem. No, bež napred. Ja si tu ešte trošku ničo. Pozrieme si zaviesať šnurky. Tak, presne tak, a ideme. Ne, ešte toto. Ma nezaujíma, som už čítal. Nedá mi to dovedenosť, takže... Ideme do toho prvé truhla. To nič. A ideme do... Poďme. Ideme. Ešte tu niečo je. Alcké víno. Ešte by sme to mohli ísť ku niekomu predať. Co pak máš na predaj? Oh, ďakujem. Dobre, tu by malo byť prísady jídlo. Cena 4, to ako vážne. Aspoň sa odľahčíme. Nordská medovina. Víno. Víno. Černošípková medovina. To sú za názvy toto. Ideme prísady. Dobre, to sa mi už... Nechce tam odklikávať, takže ideme normálne do toho. A ideme otevčiť Skyrim a ešte niečo pôjdeme predať, pretože mám taký pocit, že už budeme plný inventár. No jasné. Tak jo. Najprv si pôjdeme asi niečo predať. Čiže to musí byť otvorené. Povedzte že mi, že to je otvorené. Ja som... Ne, ja som v zlom dome. To ešte musí byť otvorené. Tak nie. Tak ideme do toho. Ani tam budú dračie kosti. To si radšej počkám do rána. Čím sa čakalo? J. Ne. P. Ne. U. T. Tak. Pátoslav. Takto, 6 hodín. Enter. Áno. Nie, že ma tam teraz bude čakať. A keby aj mi to nevadí. To je vina. Ok, ideme. Varerovský obchodník. Čo to tu máme? Dobre, daj peniaze. To som čítal ja. Co pak máš na prodej? Tretky a... Tretky? Čo sú pre boha tretky? Češi, napíšte mi to. Som chcel predať. Som chcel predať. Som chcel predať. To nemôžem očarovať. Uvečení. To predám. To predám. Potrebujem ani, idem to rozhodne predávať zatiaľ. Nie. To si o tento. Ľudí, viete čo? Oenchantím. To predám. Viem, to predám. To tiež predám. A hneď som ľahší minimálne o milión kill. Pre ilúzi nepotrebujem lečení, to si... Nechám. Ničení, to si nechám. Skvíľa. Nepotrebujem, čiže nepotrebujem síly, vyhačkovaní válečníka výdrže, zdraví, výdrže tiež nepotrebujem, nápoj zdraví to nepotrebujem to nepotrebujem ešte od teba by som si potreboval zohnať lektvár money.
Tak, ďakujem. A ideme... Takto, tab inventár. Let tvary money. F oblíbené. A už asi viete, čo chcem spraviť. Q. Slabý let tvar money. By som si mohol dať na sedmičku, keď už je to na sedmičke. 7. Tak. A ideme otevřiť Skyrim. Ja vždy, keď budem mať málo. Ne, tak to neviem, ešte zavreté. Vždy, keď budem mať málo... money, tak proste len odkliknem a bude všetko v pohode. Bielý priesmyk, ešte si tam niečo pôjdeme nakúpiť, niečo. Budeme si tam nakúpiť ešte elixíry, nech ich máme dosť na... bitku, pretože jeden dodáva iba 25 a my vieme, že my máme niekde kolo 150... 170 many, neviem ako to presne máme. Na doplnenie plnej many by sme potrebovali 6 až 7 elíkov, my ich máme dokopy 7, takže asi by sme tam moc dlho neprežili s tými elíkmi. A predbehnem ťa. Dobre, to ma nezaujíma. Nie, držbu, rozbijem ti hlbu. Hlbu ti rozbijem. A rozmýšľam, kde by všade mohli ešte predávať elixíry. Co máš na prodaj? A pôjdeme proti drakovi, takže si asi nabudujem aj na život. Liktvary, som chcel povedať. Ale samozrejme som sa zadržal, pretože som boss. Takže slabý liktvar many. Aj toto si asi nabindujem. To by mohlo ísť. Aj to by mohlo ísť. To by bolo v pohode. Vlastne učí bleskum, OK. Písemnosti. To nič, rôzne. Dračí kosti. Nebudem ľahší. Tak, aj to. Prísady, jídlo, no dobre. Takže vraj nič, takže ideme bielý priesmyk. A ideme. Takto. Sem kytina je, takže tam sa asi takto nedostaneme a ideme veterný žlep, tak asi tiež nie. A ideme staje v bielom prosmyku, to bude veľmi bližšie. My vlastne ešte musíme ísť aj tu hore. Vyšný hrodkár a dostaneme fúz roda a budeme môcť ísť na draka. Niekto má niektoré veci. Takže my si zoberieme toto fúz roda a... draka možno ešte stihneme. Tak trošku predĺžime túto epizódu a budeme zabiť draka a keď zabijeme draka, tak ukončíme epizódu. Aj keď mohli by sme to teraz, lebo už budeme za chvíľu cez čas. Wulfgarda, kde je Wulfgard? A tu je. OK, hoď niečo na zem. Čo už na dobrého, to na zem mňa to nezaujíma. Dobre, ticho. Tak to asi ukončíme tunak. Kde to je? Kam to švácol? Tuto je. OK. A teraz ma zaboleli zuby. Au, dobre to bude. OK, ešte takto. Magia. Ševi. Neutichajúcich síla. OK. Keď ja... Daj. Teraz príde dračí duše pohlcená. Rýchlo. Aj. Ešte chcem zabiť draka. Nemám čas nazvíš. Naviac. Ševi. OK, takže... čo? A jasne, toto viem, to budú do mňa hubovať. Všetci do jedného. O, ďakujem. Dobre, mňa to nezaujíma, dobre, nedristajte. Nehubujte do mňa, lebo ja našiem do vás. Ou. To bola Kyn, Malfoy, Kahn, Malfoy, Dufour, Arcinau, Zwen, Atomore, Rase, Wuf.
To je jedno. Svítia ti oči, vieš o tom. Vy to asi nevidíte, ale mi svítia oči. Do prdele, som ako ožratý. Presne na rok. Pôjdem tam na rok. Dobre, ďakujem, ďakujem. To je telo. Dobre, mňa to nezaujíma. Mňa to nezaujíma. Dobre. OK, a ideme si dobiť dráčka. Takže tam, aby sme ho dobili. Takže ešte tak narýchlo, myslím, že už sme 31 minút natočili. A ja ho samozrejme chcem dobiť ešte teraz. Aby sme na budúci nezabudli. Čože to by bolo odporné, keby sme zabudli. Tak ešte tak narýchlo. Si tu skočíme. Práve tak rozmyslím, že teraz by to mohlo byť buď 30 minút natáčame, alebo 31. Už vidíme cez čas. Mám tu papír len tak levitujúci proste. Dobre. Povozník. Rýchlo. Chceš najmúť môj povoz? Chceš si najmúť tvoj povoz, sorry. A ideme vietrný žleb. OK. Vieš, vieš. Použiť dovozník. Ale aký proste som nejaký divný. Mám proste čierny kabát, kabát proste. Šaty mám čierne a... Alebo šaty, ako to nazvať, neviem. Proste... Oblečenie mám čierne a k tomu nejaký šedý, šedý, bledohnedý, debrinec na hlave, kybeľ. Ale nie. OK, takže ideme týmto smerom. Ne, ale to bude hodne moc dlho trvať, keď sa tam dopravíme. Takže sa tam ešte narýchlo dopravím a hneď tu budem. OK, som naspäť už. Už mi tu jedna vykrikovala, že už je tu drak a už ho aj počujem. Takže si... Nahádžem tieto uzla. Tak. A niekde tu by mala byť tá... Táto. Ako sa volá? To, tá, s ktorou sme boli tam. Takže sme, a tu už je, už ju vidím. A my ho trafíme teraz epicky. Alebo sa uhne. Alebo to bude lietať ako... Ne, ne. Nemáme manu, sedem. Tak. Je to tak, že je to tak. OMG. OMG. A už. Ako vážne nás zabil, len tak. Ne, my žijeme. To iba ja sa dokážeme pičky postaviť. Z toho miesta. Tam máš. Dostaneš odo mňa. Nie je to náhodou Alduin. OMG, to je fakt Alduin. A už ho vidím, toto je drak, po ktorom musíme ísť. A my ho epicky zničíme teraz. OMG. Tak, my si trošku doplníme život. A... Episky počkáme, kým takto príde trošku nižšie. A episky sa na ňo takto rozbehneme. A proste naraz prestane búrka a naraz je to v pohode. OK, takže počkáme ešte, kým príde trošku nižšie. Ďalej si doplníme trošku manu. Tam až dostaneš ty aj zlík. A keď príde tomu, to by sa dvakrát viac oplatili. Kuzla, ľadové kuzla, ale nemáme ich zrovna moc. Teda nemáme žiadne teraz kuzla ľadové. A ani ich nemám vyskylené a ani neviem, kde je teraz ten drak. To ma dosť celkom zaujímalo, on je niekde nad nami. Ja ho nevidím, to je tento debilný oheň. Kde si? Tu si drak. Tam máš. Tak. Ja teraz epicky zničím, on si trošku doplním život. OK. OK. Teraz ťa epicky zničím. Tak, ale pomaly mu to berie, strašne pomaly. Doplnili sme si na všetky elixíry, ktoré sme mali, sme si doplnili život. Oh,
FG. Teraz rýchlo Fuzroda. Oh. Stochol. Bol Fuzroda. Bratí kosti, ďakujem. Oh, ďakujem, ďakujem. Nie, bojuje nad nami. Tu máš veľkú smolu. A ja mám taký pocit, že táto epizóda bude mať skoro 40 minút. Takže ja to ukončím tým, že mi to dala dušu a do budúceho dielu vidíte, čo s ňou budeme si hovoriť. Takže čaute.